som po škole odišiel a po ukončení vojny z domu, lebo som chcel zobrať si život do vlastných rúk, nie do nejakých iných. A mal som ja predstavu, ako chcem žiť. A ani rodičia mi v tom nezabránili, aby som neodišiel z domu a jednoducho s čím sa ťažko vysporiadavali, ale pochopili to, že jednoducho je to môj život a ja si s ním naložím, ako ja budem chcieť, ako slobodný človek. Pomedzi to som si spravil vysokú školu popri tých 3 prácach, ktoré som mal. Práve preto, lebo som vedel, že v živote, keď človek chce niečo dosiahnuť, tak potrebuje vzdelanie. Mal som aj obdobia v svojom živote, keď som 2 týždne jedol obyčajné zemiaky, lebo to bolo jediné, čo som mal. Olej, to bola lacná záležitosť, takže som jedol zemiaky s cibulou 2 týždne od rána do večera. A uvedomoval som si, že toto je tiež dôležité pre môj život, ako mať v peňaženke 1 slovenskú korunu a jesť 2 týždne tie zemiaky, lebo vedel som, že príde čas, keď si budem môcť užívať život a ísť do reštaurácie a jednoducho vychutnať si prácu niekoho iného ako toho kuchára, napríklad kvalitného. V roku 2005 sa stalo také rozhranie toho môjho života, čo ďalej, lebo my sme boli drobní podnikatelia, ktorí zamestnávali síce už v tej dobe 10 ľudí, potom 15, 20, narastalo to, ale aj s tým patričná zodpovednosť za ľudí. A v roku 2005 tým sa stal náš míľnik, že čo ďalej, či zamestnávať viac ľudí, alebo sa vysporiadať s problémami, ktoré nastávajú pri tom, že človek má ambíciu zamestnávať viac ľudí a teda prevezme zodpovednosť za tých ľudí, že sa bude starať o ich rodiny s tým spôsobom nepriamo. Po istých problémoch som odišiel do zahraničia, kde som pracoval rok, aby som dokázal, že prežije tá firma. V roku 2006 som sa vrátil späť a pochopil som, že ako sa veci dajú robiť lepšie a práve preto jednoducho stále mám ten záväzok voči zamestnancom, zostal vo mne a je a jednoducho chcem, aby ľudia sa mali lepšie. Počas krízy som mal šancu premýšľať, ako veci robiť lepšie. Lebo jednoducho podnety prichádzali prirodzene, boli tak silné, že som sa iba snažil zúžitkovať, využiť v pozitívnu budúcnosť. A to sa stalo raketovým nástupom k tomu, aby sme dosiahli to, čo dneska firma je. Firma bola niekedy iba dopravnou firmou. Z dopravnej sa stala logistickou a okrem logistickej firmy sme začali ponúkať skutočnú pridanú hodnotu tej firmy. A tá skutočná pridaná hodnota je iba v ľudských hodnotách. Tie sme začali posúvať ďalej. Spätná väzba je úspech. Dnes si dovolím tvrdiť, že patríme do konkurencie schopných spoločností v porovnaní s nadnárodnými spoločnosťami.